Dopravnej správy, druhá časť z Albánska, cesta prvej triedy. Ale 7 km na hranice. Maximálna povolená rýchlosť 90. Jebem. Tak toto tu vyzerá. Tam vidíte také prerušenie, dorušenie. No, tak na Slovensku vy sa nesťažujte na tie cesty, lebo tu sú tí ľudia radi, že to majú vydúpanú prašnú nejakú cestu. A je to cesta prvej triedy, kde je povolených 90 km/h. Všetci tu používajú diaľkové non-stop, to je jedno kedy, cez deň, noci, stále, aj oproti, aj hmlovky, že auto ide oproti. Jebem. Mercedes samozrejme, ako ináč. No a tu máme značku, aby sme zostali vo vlastnom pruhu, ale je tu len jeden, takže to nemáme ako pokaziť. To pozor. Jebem! Bude taká ostrá zákruta. Zapáli svetlo, aby si videl. Čo ja vidím? Ja nepotrebujem zapáliť svetlo, ja vidím, ja cítim všetko. Ale vyplašeného vodiča. Vyplašený vodič, chudák. Asfalt, starý asfalt. Asfalt. Slávime. Dostal na svojej strane, náhodou pojede taký Albanec 300 na svoje Mercedesy. Oproti. Benzínky sú. Už 6 km, Páne Bože. No, dobre, tak sa s vami lúčime. Vidíme sa v Grécku alebo v Albánsku na psychiatrii.